Ako sme z tohto Cocker Spaniela spravili toto nádherné umelecké dielo, myslím si, že toto pomenovanie si právom zaslúžia. Poďte, zoberiem vás do Authentic ateliéru v Košiciach, kde sa venujú kráse a veria, že každá z nás si ju zaslúži. Toto nie je bežná premena, toto je Great Lengths, predĺžovanie indickými vlasmi tej najvyššej kvality. Sú špeciálne upravené na európsky typ vlasu a to všetko v Taliansku. Čo to znamená? Vlasy vyzerajú ako tvoje vlastné vlasy, ktoré nikto nespozná, že nie sú tvoje a hlavne ľahučké spoje, ktoré ťa nebudú ťahať alebo tlačiť. Ja sa už veľmi teším, aké príbehy s tebou tieto vlasy budú zažívať a vybrali sme pre teba veľmi špeciálne otenie a špeciálne vlásky, tak aby ti robili dlho radosť na všetkých tvojich zážitkoch, ktoré ťa čakajú. Pre Janku sme zvolili otiene Two Tones. Sú to otiene, ktoré sú v jednom biopramení uložené dva rôzne tóny vlasov, aby bol ten výsledok pre ňu čo najprirodzenejší. No a toto bola Alicka, pozrite sa na jej vlasy, kto by k nej nechcel ísť, doslova chodiaca reklama na svoju prácu. Spoje sú biopolymérové a robia sa ultrazvukom bez použitia tepla, takže sú maximálne šetrné k tvojim vlasom a vôbec ich nezaťažujú. A čo je najviac, držia až 7 mesiacov a pozrite sa na tú farbu. Trafila ju dokonale. Pomaly, ale isto sa blížime do finále, už len rýchly styling. Alicka vlások po vlásku pekne vyfúkala a následne na to ešte doladila žehličkou. A práve kvôli týmto detailom je výsledok úplne precízny a dokonalý. Ja úplne milujem tú medenú farbu, ktorú sme zvolili. Moja tvár pôsobí oveľa mladšie a to predsa chceme. No a ešte jeden bonus, úplne bezplatná a nezáväzná konzultácia, žiadne tlaky ani nič podobné. Sami sa nakoniec rozhodnete, či do toho chcete ísť alebo nie. Ako môžete vidieť, za mňa toto bolo jedno z najlepších rozhodnutí, som naozaj šťastná, že som sa na to dala. Nemôžem byť spokojnejšia a som veľmi rada, že som sa rozhodla práve pre ateliér Authentic, pretože vidno, že títo ľudia to robia s láskou a so srdcom. A veru, pre tieto vlasy sa naozaj oplatí cestovať aj cez celé Slovensko, čo poviete? Tak a toto som nová ja. Milujem tento look už teraz a strašne sa teším na príbehy, ktoré s týmito vlasmi zažijem. Dodávajú mi neskutočné sebavedomie. Ďakujem!